Na deň svätej Lucie sa nepriadlo. Tento deň sa aj za pohanských čias považoval za posvätný, lebo sa myslelo, že je to začiatok nového roka. Svätá Lucia, ktorej meno máme v kalendári 13. decembra, však naozaj žila a bola umúčená pre svoju kresťanskú vieru. V niektorých krajoch bolo zvykom prijímať dievčatá do služby práve v deň svätej Lucie. Iba lakomej sedliačke a jej dcére Julke nejaká dievka na dvere nezaklopala. Mama, vonku je psí čas. Sotva k nám dakto príde? Len sa neboj, Julka. Naisto sa nájde dajaké chudobné dievča, čo ho k nám hlad a bieda privedú. Voľno. Ďalej. Je otvorené. Pán Boh daj zdravia. Ideš do služby? Ako ťa volajú? Anička. Uvidíš, čo skoro sa pozviecha a ty budeš mať slúžku ešte pred svadbou. Na deň svätej Lucie sa nesmie priasť. Už aj tie stužky rozviaž a zadaj ku kolovrátku. Naša Julka potrebuje výbavu. Na čo je v tomto dome obrázok svätej Lucie, panny a mučenice, keď si ju podľa starej obyčaje nectia? Svätá Lucia, prosím ťa, čo mám robiť? Ak neposluchnem gazdinu, vyhodí ma zo služby a ja nechcem pradením znesvetiť tvoj sviatok. Neboj sa, tu som. Dobrým ľuďom rada pomôžem a zlých potrestám. Anielici, pomocníci, nože sa s chuťou dajte do roboty. Neďakuj. Neurobila som to iba pre tvoje dobro. Tie dve naučím poriadku. Len ma neprezrať. Psst. Zlomyselná matka a pyšná dcéra sa tešili, ako vyhrešia novú slúžku za to, že nesplnila ich želanie. Ako vidím, nezahálala si. A svätá Lucia ťa nepotrestala. Nože dones z komory aj tretí kolovrátok. Budeme priasť do rána. Dievčina chcela nafúkanej bezbožnice varovať, ale spomenula si na sľub, čo dala svätej Lucii. Nejde mi do hlavy, ako len mohla tá dievka tak rýchlo napriasť toľko tenulilinkých nití. Dajme sa už do roboty. Čo sa to robí? Aká hrôza! Pomoc! Rata! Rata! Čo sa stalo s našimi rukami? Pane Bože, veď ženích je už pred dvermi. Čo teraz? Chytro do postele! Dobré ráno. Daj Bože zdravie všetkým. Kde ste? Bodrík, hľadaj. Čože, vy ste ešte nevstali z postele? Čo je to za poriadok? Hej, to by som zle pochodil s takou ženou a svokrou. Už nikdy sem neprídem. Od tých čias si museli matka s dcérou schovávať prsty s pazúrmi pod ručníkmi, kedykoľvek šli cez dedinu.
Čo to len skrývajú pod tými ručníkmi? Pomoc! Prepadnem sa od hanby! Nedaj Bože, aby sa tak stalo aj niekomu z nás! Anička, odpusť nám, prosím, že sme sa k tebe zle správali. Pomôž nám. Slúžka videla, že sa jej panie polepšili. Už celý rok uplynul odvtedy, čo si odpikávali svoj trest. Poprosila svätú Luciu, aby kajúcnice zbavila trestu. Ach! A čo ženích? Vari sa udobril? Kdeže by? Na toho pravého bude musieť dcéra Julka čakať dovtedy, kým sama nenapradie truhlice plné pradien. Ach. Chudobnej slúžke Aničke padol do oka mladý kupec. I stalo sa, čo sa stať malo. Prišiel som ťa požiadať o ruku. Oj, nie tak rýchlo, milý mládenec. Počkáme do roka, aby nám mohla svätá Lucia požehnať. Od tých čias matka s dcérou na deň svätej Lucie už nikdy neprihadli. Túto obyčaj dodržiavajú ľudia dodnes. Poznali sme sa ako kolegovia, kamaráti. Vtedy preskočila iskra. Venovať sa tomu, čo milujete, Jemu to zakazovali a A ja som povedal, nie je vždy ľahké. rázne nie. Treba si nájsť svoju vlastnú cestu hneď po svadbe sme vedeli, že teda chceme mať bábätko. a urobiť svoj život Na moje deti som každopádne hrdý. Skrátka, mám výsledky. výnimočným. Vždy som túžila robiť s deťmi, čo sa mi aj splnilo. Každé dieťa absolvovalo v Kočíku s nami nejaké koncerty. Família. Vo štvrtok o 21:00 na Dvojke. Študoval na renomovaných európskych školách. Bol žiakom Martina Luthera a Filipa Melanchtona. Zaslúžil